Takže čaute ľudia, dneska máme taký špeciálny deň. Máme nového člena, ktorý ma práve teraz točí. No a dúfam, že bude smiešný ako vždy, nie? Dobre. Predtým ako si ho ukážeme, dajte like, odber a pod toto video dajte 150 lajkov. A dúfam, že sa vám tento nový člen bude páčiť, lebo ide do našej silnej Justinovej crew. Predstavujeme vám Mariana! Čau! Čau. No, predstav sa. Povedz meno. Marian. Priezvisko. Budí. No, táto Justinová crew sa skladá iba z bratrancov. Sorry ľudia, neprídete tu. Nice. Čo ideme natáčať? Neznám. Neznám. Dobre. Ideme na cestu a tam si zahrajeme Pravda, úkol, trest. Hej. To bude také menšie prekvapenie pre neho. No. Sme na ceste. Nie, tu nie. Radšej tam nejdeme. Dobre, radšej tam nejdeme. No tak si to zahrajeme tu na... Tu. Na mojom dvore, vy ste tu ešte asi neboli, ne? Tak si to tu pekne ukážeme. No, počujte, moja sestra má všade hráčky. Je to aj vonku. Tu je náš nový člen. Bav. Tu máme naše posedzenie. Iba, že je teraz mokré. Lebo nedávno dopršalo. Toto je náš dom. Toto je jedno z Justinovej crew. Napíšte do komentárov, kto to je. Hej. Každý vie, točil so mnou už 2 videá. Sú to bratia. Každý už asi vie, kto to je. Ty, Marian. Odovzdávam. Tak to drž. Dobre. Je to na teba. Nie, toď ma. Teraz nie. Idem na... To. Pomoc. Majku, ty točíš sebe. Jaj. To nevadí. Otoč. Čau. Idete zase k taťkovi. Nie je sranda. Ja som možno aj mladší, jak vy. Nie? OK, čau. Mám mokrý zádok. Točím vás. On má mokrý zádok. Videli ste to? Keď áno, tak napíšte do komentárov. Dobre. Torára. Ha, he, torára. Tak? Spievam dobre? Spievaj ty. Čau. Už mi nechce. Majko, prajme ešte nám príde. A medzi tým
budem hovoriť ja. Tu je strom. Bav. Určite sa ľudia zľakol. Chod to obzrieť na cestu, či tam sú ešte. Ľudia, dúfam, že tam už nebudú. Ahoj, babi. Chce sa ukázať v mojom videu? Ľudia, za 500 lajkov ukážem celú svoju rodinu. Takže dávajte lajky. A nezabudnite na odbery. Babi. To sa nehodí. Nehodí, ľudia. Čau, babi. To nevadí. Navštívime ich. Ideme. Torara, háte bikora. Tak, ne? Ja neviem, ľudia, napíšte do komentárov, či to viete. Lebo som úplne, že tupá lopata. Ja pozerám iba Squid Game 1 a 2. Áno, to je Mako. Co utrela? Jaký Adam? Gabko? Gabor. Ja viem, že Gabor. Adam! Adam! Poď! Tam je náš. Tam je náš. Chod po neho. Škoda. Majky! Kde je Majko? Spomínate si na túto scénu tam hore? Asi áno. Ideme sem. Poď. Nie, poďky, prosím. Nabok. Jednu. Kde? Tam je! Kde? Tam je. Nice. Ideme ďalej. Torara, čo ti torara. Tam je moja sestra. OK, Majkovi prezradíme našu dnešnú hru. Pravda, úkol, trest. Čo si vyberáš? Pravda. Torara. Je pravda, že máš frajerku? Že miluješ niekoho? Je to pravda. To si hovoril. A čo tá Valentínka z triedy? Nič? Nie? Nie. Dobre, budeme veriť. Teraz ty. A spýtaj sa. Jak to bolo? Pravda, úkol, trest. Pravda, úkol, trest. Trest. Urob 5 klikov. Tu? No. Sem prdel. Po dnešnom dni bude mať mokrú prdel. 1, 2, 3,
4, 5, hotovo. Aha, ubavil som ho. Určite som robil čistých 5. Pravda okolo trest. Pravda. Nedávaj furt pravdu. Dobre, dám futo. Trest. Pravda. Teraz pravda. A pravda okolo trest. Pravda. Kamo, ľudia, napíšte do komentárov. Majko sa bojí úlohy a trestu. Je pravda, že máš kučeravé vlasy? Hej. A keď áno, daj dolu tú kapucňu. Wow! Jaký Sigma boy! Dobre, to už by stačilo komediánske veci. Nice. Pýtaš sa. Pravda, úkol, trest. Úkol. Sedí na ten stolík. Ľudia, napíšte do komentárov. Skúšame to doma. Nie také mokré. To je pod prístrežkou. Okej, mám mokrú prdel. A to iba trochu. Nevadí, ľudia. Lebo Marian ide pravda okolo trest. Úkol. Yes! Konečne! Ideme na scénu. Marian, chod za tými malými deťami a rob zo seba dieťa. Tak ľudia, toto bude taká komédia. Dávaj, choď. Musím dať teraz na druhú. Bežím tam. Ľudia. Kúkajte, že robil. Oni tam sa smiali ako kaťa. Robil zo seba, že má pišťalko. Dobre, to nevadí. Ideme. Ďalšie kolo. Či je to? Pravda, úkol, trest. Pravda. Je pravda, že máš frajerku? Má frajerku. Dobre. Posledné 2 kola. Pravda, úkol, trest. Pravda. Ľudia, keď je to pravda, ideme na to. Je pravda, že nechceš byť youtuber teraz so mnou.
Nechceš? Chcem byť youtuber s tobou. Dobre. Správna odpoveď. No, ľudia, keď ste si toho všimli, objímeš ma, napíšte do komentárov, či by ste tohoto chlapca objímali. Robili by ste to? Počujte, ja to môj bratra nezavím. Ja by som tak neurobil. Ale teraz sa mi nechce. Ideme. No. Úkol. Pravda, úkol. Trest, ja vyberám úkol. Zapíš. Posledné kolo. Pravda, úkol, trest. Pravda. Kamožek, posledné kolo. Povedz trest. Trest. Yes, sir, bro. Vyber si z toho tu tie pokrajané zemiaky. A daj si ich do úst na 5 sekúnd. Sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. Frajer! Frajer! Aký frajer? No. Pýtaš sa ty mňa. Pravda, úkol, trest. Pravda. Je pravda, že si debil? Nie, nie je to pravda, ľudia. Jej, bratranca. Helpy. Ľudia. Čakajte. Hej! Ideš? No. Ľudia, na druhý týždeň možno predstavíme nového člena našej Justinovej klub. A teraz prichádza vedľa mňa. Čau. Teraz prichádza vedľa nás. A on príde až na druhý týždeň. Čau, čau. Mohol by som to ukázať napríklad takto a nie je vidno tvár. Vyplož jazyk. A urob opicu. Ďakujem. Nedávno som to robil s kubkom. Ja ti ukážem všetko, neboj sa. Približím kameru na 6 krát. Chudák. Priblížil som kameru. Takto. A kúkaj. A namier to na moju tvár. A tak si nejako vyzeral. No. Nice. My sa s vami lúčime. Ja si asi tam skočím po jablkom. OK. My dvaja sa s vami lúčime. Po dlhej dobe. Prepáčte, že som nebol aktívny 2 dní. Ale máte tu nového člena. OK. Marian, nezabudnite na ňo. Dúfam, že jeho prime príde čoskoro. My sa s vami lúčime a čus.